Je 17. apríl 25 a my ideme dnes z Mariny smerom na západ, na Karibik, menovite St. Martin, kde by sme mali byť o 3 týždne. Tam je naša Marinka, kde sme boli 3 chvíľmi na 3 noci. A najprv nám začne fúkať severozápad. S tým by sme mali pekne na predobočný vietor ísť a on bude postupne silniť, obratom sa viacej zo severu. No a to už potom ho budeme mať z boku, za do boku a pekne pofrčíme podľa predpovede najbližších pár dní. Máme 25. apríla 2025 a práve sme prekročili hranicu 1000 preplávaných míl z Madeiry. Trvalo nám to necelých 8 dní a ešte nás čaká teda čosi pod 2000 do Karibiku. No a neviem ako páni túto okolo, nech sa vyjadri každý sám. Ale nálada je dobrá! Veľmi! Veľmi!
sa kamera dokázala pozerať na opačnú stranu tam, tak by videla už Sint Martin, holandsko-francúzsky ostrov, kde sme doplávali po 3 týždňoch a 3 dňoch, kedy sme urobili 2900 mil z Madéry a dokopy z plynu 4100. Takže nádherný výkon. Plavba je aj škoda, že končí, lebo títo chalani idú preč a je mi to aj tak trošku ľúto, lebo boli fantastické. Chalani, povedzte si vy. Ja sa pridávam k tomuto názoru a ten, kto čítal blog, tak určite vie, že posádka už ovláda Maxwell-Morovú variantu Castilianovej vety k riešeniu integrálov, čo je veľmi potešujúce. Páni. No, skvelé zážitky, veľa naplávaných mil, parádna posádka, ale keďže sme už všetko vypili a skoro aj pojedli, tak je na čase sa pohnúť oným dál. Keď mesiac byť na jednej lodi zavretý s kýmkoľvek je ťažné, mentálne. Neboli žiadne konflikty, musím povedať, takže naozaj veľmi dobrá posádka, veľmi dobrí ľudia, sme sa tu zišli. Chalani, vďaka. Ja sa pridávam tiež, bolo to úžasné a fakt zatiaľ najlepšia moja